V tejto situácii je ťažko hodnotiť, čo bolo príčinou. V Uralskej Polhore uplynulý týždeň zachvátil požiar až 4 domy. Uplynulý štvrtok sa v Uralskej Polhore vznietili strechy a podkrovia 4 domov, ktoré tvoria radovú zástavbu. K miestu požiaru boli vyslaní hasiči z Námestova, Tvrdošina, Dolného Kubina, ale aj dobrovoľníci zo samotnej Uralskej Polhory, Rabče, Sihelného a Rabčíc. Podľa vyjadrenia krajskej hovorkyne hasičského zboru v Žiline Miroslavy Ondrichovej museli byť nasadené ďalšie kusy techniky, pretože sa požiar šíril veľmi rýchlo. Taktiež bola nasadená termokamera detekujúca ohniska. Oheň sa podarilo uhasiť približne pol hodinu pred polnocou. Pri požiari boli 2 osoby zranené. Príčina vzniku požiaru je v štádiu zisťovania. Zaujímavé je, aká spolupatričnosť nastala bezprostredne v obci, keď sa ihneď na druhý deň začalo s nápravou škôd. Samotná obec Uralská Polhora pomáha prostredníctvom kontaktov hasičských dobrovoľníkov. Taktiež pomáhajú viacerí súkromní podnikatelia. Na dedinách je stále badateľné, ako majú ľudia k sebe blízko, zvlášť pri takýchto nepríjemných udalostiach. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.